OK, čaute, vítam vás znovu videjka. Dneska sa nachádzame s Tomášom v Kaspianskom skateparku. Budeme robiť... Pozri. Narušil si mi vlog! A budeme robiť na každej rampe jeden trik cez každú prekážku, ktorá sa nachádza v tomto skateparku. Takže máme tam veľkú stenu, funbox, máme tu ďalší funbox. Tri funboxy, veľa radiusov, pyramidku, boxy. A pláne to bolo zaujímavé videjko, takže sa na to môžeme rovno pustiť. Jo, let's go, let's go! OK, teraz začneme najprv na tej veľkej stene, čo sa nachádza vzadu za nami. A dáme tam nejaké trik obidvaja, potom sa presuneme na stredný funbox a potom sa budeme presunúť na ďalšie rampy. Tak poďme na to! A aby to bolo zaujímavejšie, tak si budeme s Tomášom dávať koly na tú danú rampu, na ktorej pôjdeme ten trik. Aby to bolo viac také zaujímavejšie a viac sa tak nahypovalo na to videjko. Takže Tomášovi kolujem backy kles v stene. OK, táto stena je taká viac taká strma. Teda všetky triky, čo tam proste dáme, tak sú sketchy. Ale na to teda prvý pokus, takže teraz ja kolujem Tomášovi v tej istej rampe nejaký trik. Aj to dáme obidvaja. OK, tak dám Tomášovi kol, že na tej veľkej stene. A keď som bol v radiuse, alebo by to toho kreatívne, tak dám 50-50 na tom copingu hore a barco drop. OK. Uj. No, aby ste videli, tak táto rampa je veľmi taká, jen viac z boku. Taká strmejšia, hlavne keď idete 1.8 trochu vyššie, tak padáte trošku až na flat. Ale to nebraní v tom, aby sme tam dali nejaké dobré triky. Takže tak. Jo, teda Tomáš ide. Prvý pokus na to. Aaaa, netrafil 50-ko. Ešte raz. OK, Tomáš to druhý pokus. Tak uvidíme. A trafil to. A barko. Uéj. OK, jo. Teraz sa presuneme na túto strednú rampu, na stredný funbox, kde dáme zase obidva nejaké triky. Takže Tomáš pojeď cez funbox 3-6 invakt. Dobre. OK, takže na to na first try. Poďme na to. Jo. OK, dal som to na first try, keď to vyzeralo tak šeliak. Ale nevadí, dal som to. A to bude Tomášovi zadávam cez funbox. OK, tak dáme mu cez funbox 3-6 buttercup. OK, OK, let's go. OK, Tomáš to first try. Uéj, na prvú. Hezky, pekne, hezky, hezky. A presúvame sa na ďalšiu rampu. Tam, kde teraz stojí Tomáš na tú hnedú, na ten hnedý funbox. Takže, poďme na to. Takže Tomáškovi dáme flip whip bar na hnedý. Flip whip bar. Jo. Dobre. Jo, first steep. OK, ja dám Tomášovi cez funbox, cez celý. Anglický kles. Jo. Ten funbox je fakt obrovský a ťažko sa na ho rozbieha. Ale tak verím, že to dá. Len s porovnaním, že ten funbox, keď je takto z boku. Na tom videu to ani tak nevyzerá, ale taký trochu dlhší. Ale tak verím, že to dá na first try, takže uvidíme. OK, to máš prvý pokus. Cez hnedý. Unless, kickless. Uéj! Pekne na first try. OK, takže teraz zase sa presúvame na bank. A Tomko pôjde vyfrom skut. Jo! Let's go, peoples. Tak Tomášovi tam dávam bangu pri flip. Jo. Jo, Tomášov first try na brief bangu. Nice, chill. Pekne. OK, teraz sa presúvame z toho bangu na malý funbox.
Takže kovím nejaký trik na môj fanbox. Takže dávam ti takú sadku, že double hill, rewind hore a whip rewind do bangu. OK, OK, rewindová serka. Jo. A OK, tak dávam Tomášovi. Hillcat Superman, aby sa to bol ten trik. Proste to dá. No, to dávame hore. A do bangu briflip. Idem. OK, first attempt. Tominka. OK, pokus číslo 2. Ihe, čo tá nožička? OK, Superman. Braško, tu som chytil. To náramky. Náramky? No jasné, dám ti. 4, lebo ten môj kamoš nedojde, on dojde až 4. Jo, jo, jo. Jo, catch finger. Dáš. Nej. Pekne. Takže Tomko, vydávam cez spinu. Bar, bar, bar. 3 bar spiny. Jo! Dobře. A čo tam dávaš mne? OK, dám tam druhý pokus. Tam ešte tam dávam bar, bar cez spinu. No. OK, prvý pokus od Tomáša Pekára. Barspin, barspin. No, nice. Chill, chill, chill. OK, máme trošku časový posun, lebo ja som mal skupinový tréning, takže točíme o 2 hodiny neskôr. Už aj zmizlo slnko, už je trochu zimšie. Dotočíme to na tých rampách. Teraz nasleduje rampa Pyramida. A potom už iba nejaké boxy, tu na dva bangy. Zadný radius. Tam čo je vzadu taký maličký. A nejaké raily. Čo my absolútne dva nevieme, ale bude aspoň sranda. Takže poďme na to. Takže ja dám Tomášovi call cez roh pyramidy inward. A ty mne? A ja ti dám hill bar. Dobre, tak poďme na to. OK, first try. Cez roh pyramidy. Uéj, na first try, pekne. Tak na to dám aj ja na first try. Uvidíme. Jo. Takže Tomko, dávam tebe na tomto boxe teraz. Ty pôjdeš Smith 36 bar. OK. A ja? A ty pôjdeš Opossible 1.8 bar do fakey a healthcare VIP. Dobre. Clean. To bol taký čuchyba. Ja sa opravím ešte raz. Vyčisti to. Jo. Hezky, hezky. OK, tam máš ešte prvý pokus na optimal. Jedná sem bar, helpke vip. Tomáša, optimal. Jedná sem bar, helpke vip. OK, takže Tomkovi dávam call v tomto prvom bangu. Vip rewind. A v druhom dáme... Vip bar. Tak vip bar. Jo. A ja to až vydávam 5-4 v tomto bangu. Jo. A full plant Brit twist. Dobre. OK, first try. Od Tomáša. Hezky. Last bang, full plant Brit twist. Hezky, hezky. A presúvame sa na túto kocku. Keď sme teraz dali takú serku s dvoma bangami, dnes je trošku rýchlejšie, takže sa môžeme posunúť rovno ďalej. OK, Tomáš, ak tam stojíš už, no. Tak dám 3-6 drop cez tento box malý. Čo si sa zbláznil? Dávaj. OK, takže send it for the video. Send it for the video. OK, Tomáš, pekár číslo 1. First try. Poď.
Ale dropol to dal. Nice. Jo, for the video, zabil som sa. OK, Tomko, tebe kolujem na boxiku a dáme si Fibo manuál VIP. Hop. Hoppa! Váš. Jo. Posrky. Ještě tam něco přidej. Jau. Street life. Sport drink. OK, ještě jsme zabudli. Tak toto gučko ještě. Ktoré je najviac sketchy učko, ktorom sa kedy jazdili. A Tomášovi tam dám v radiuse downhill front scoot. Teda hill front scoot, tak. OK, to je môj obľúbený trik. A mne? Tebe dám whip front whip. OK, máme na to. Hill front scoot. Skoro na prvú. To určite strašne hučí. Ani nebude asi počuť v tom videu, ale nevadí. Jedem z druhej strany. Lebo! Až na fot. Lebo! Hey. Finally! OK, ďalší tu máme tento boxíček a tebe dávam, chceš ísť grind alebo nejaký dropik? Dropik, do fejky. Tak dajme 1.8 tobogán do fejky a health kebit. OK. Nedotkol som sa dosky a ani tam hodil health kebit, takže. Yes. OK, ja ti dávam fibo. Potrebujete bedne a double whip z toho. OK. Poď na to. Ej, first try, mám tam ruku, nevadí, dal to. Pekne. OK, takže ako ďalšie tu máme tento boxiček a dávam ti tam, Tomko, whip do posmitu a double heel z toho. Yes, hezky čistě. OK, daj Tomáš, na tebe dávam Oppo Fibo 3.6 bar z toho väčšieho stupienku na tej bedne. OK. Na to. Hezky na prvňáka. OK, takže presúvame sa na rally. A na tejto za mnou, Tomko, ti dávam Lipo Hill Whip. OK. Yes! Ajajajaj. No a Tomáš videl na to rejle Boro Hill Whip. Boro. Braško, opo! Hlavne máš stritovú dosku! Na štvrtý pokus? OK, takže ďalšia rejla a pôjdeš from Boro do 1.8 a health cap downhill. Yeah.
Still! OK, já to naši vydávám trik 50 hill na té isté rejle. Souhlasíš? Jo. OK. Jdeme na další rejlu, která je tamta na kraji. A jako poslední rejlu jdeme potom tuto. Takže uvidíme. OK, takže tuto aprilu ti dávám. Dáme ti teraz trošku ťažšie. Pôjde, že April Hill Remained. Poďme skúsiť, no. To je neskutočný stroj. Robím gas. Yes, dobrá. Dobře. OK, já ti dávám April. Opojednal jsem a healthcare bar. OK. Oj. No, ej. OK, a ešte aby sme nezabudli, to je takéto malá rejla cez trávnik, takže poďme ju dať. OK, takže na tú cestu trávu tebe dávam Borobegli Bip. Čo? Čo sa zblázil ty? A ty mne dávaš? Ja tebe dávam Borobip. OK. Wow! OK, bolo to sice strašné, ale už fakt navádzam. Jazdím už 6,5 hodín dneska. Idem odpadnúť. Takže toto mi jasno. Ospravedlňujem ti takýto nechutný sketch trick. Joj! Hej! OK, ako posledná riela je tá za nami, takáto Ačková. A pekár povedal, že ju asi netrúfne si dať. To asi nedám. Takže ja skúsim aj jasne čo dať. Buď ju dám celú, alebo iba nejaký úsek z toho, uvidíme, jak to pôjde. Takže poďme na to. Dám to iba takto dole, lebo za kamerou. Som zvyšiel skúsiť, že sa to šmýka. Skoro si vyklopil rameno. Takže to dám iba takto dole, z polky. To vám musí stačiť. Na to nemám rally vôbec. Toto mi aspoň znáte. OK, ako posledná prekážka. Je za nami tá malá stena, kde je napísané Exco. Poklad tam je asi. No, Fortnite Česka. Takže dáme tam posledné nejaké triky. A už sa blížime k záveru tohto videa. Yes. Prvý trik teraz, Tomáš ide. OK, Tomáš pravda, že tam ide Oppo Fibo 27 out. A tá stena je opäť strma. Mám skúšť natočiť takto z boku. Vy ste videli. Na videu to zase nevidno, ale ten, kto tu bol, tak vie, že je trochu strma. Tak poď na to. Oppo Fibo. Pôjde? Nech... Fuj! Akože musím povedať, že je to dosť nechutný rádius. Si najhorší, aký existuje, celé sa to hýbe, je to zhrdzavené. Ale prvý deo to dám. Jau! Poď na to! Oppo Fibo! Je to doma! Je to doma! OK, toto bude záver tohto videa, pokiaľ sa vám video páčilo, nahoďte like, odber, komentár, choďte navštíviť tam našho profilu, ktorý je dole v popise videa napísaný a vidíme sa na budúce videjka. Čaute! Čaute, what's up, niggas?